Pán primátor, máme tu projekt Authenticities a musím vám niečo ukázať. Pozrite sa. Je autentický a ešte aj originálny. A ešte je náš bystrický. Ak si z Banskej Bystrice alebo okolia, neváhaj a prihlás sa do súťaže, ktorá hovorí o tom, čo je autentickosť. Znamená to, že ukážeš, že si originál a nie fake. Máme pre teba pripravené aj zaujímavé ceny. Je to buď tablet, nadúpaný mobilný telefón, alebo kolobežka či virtuálna realita pre teba, alebo pre tvoju celú triedu. Neváhaj a prihlás sa, stačí, keď nám do 8. apríla pošleš prácu, ktorá to dokáže. Zapoj sa do súťaže aj ty a dokáže, nie si faker. Stretneme sa 26.4. na radnici v meste Banská Bystrica.